Potom Ježiš povedal: Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a následuje ma. Ahojte priatelia, vítam vás pri novom videu. Čo znamená prvá veta, ktorú som vám prečítal z Biblie? Je to veľmi krásny verš z Biblie, jeden z mojich obľúbených. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž a následuje ma. Každý z nás máme nejaký svoj kríž. Ten kríž je každá naša bolesť, naše trápenie, naša choroba, nejaký smútok, niečo, čo nás trápi. Všetko je to schované hlboko v srdiečku. A my, ako píše Pán Ježiš v Biblii, kto chce ísť za mnou, my chceme ísť za ním. Nech zaprie sám seba, vezme svoj kríž, ten, čo máme hlboko v srdiečku, a následuje ma. Takže, ten kríž, keď ho nesieme sami, je veľmi ťažký, teda je oveľa ťažký, ako než ho nesieme dvaja. Pretože, keď ten kríž nesieme dvaja, je jednoduchší. A ako aj Pán Ježiš píše, nech vezme svoj kríž, máme ho vziať a následujeme a následovať ho. Takže, každý deň prináša nejaké svoje bremená, nejaké svoje ťažkosti. A stačí, ak sa ráno pomodlíme k Pánovi Ježišovi. Pane, prosím ťa, pomôž mi dneska so všetkými mojimi bremenami, so všetkými mojimi ťažkosťami, ktoré dneska budem prežívať. On ich vie dopredu a on vás tým pomôže. Krásnym príkladom nám ide svätý Šimon z Cyrény. On, keď Pán Ježiš už nevládal, keď bol už unavený, keď išiel s krížom, aj my ideme s krížom, tak ho rímski vojaci donútili, aby mu išiel pomôcť. No a vtedy bol ten kríž jednoduchší. Aj tak to bude aj u nás, keď my nesieme naše kríže, naše choroby, naše trápenia, naše bolesti, náš smútok, všetko, čo nás trápi. Vezmeme to a budeme dôverovať Pánovi Ježišovi. Alebo môžeme dôverovať aj nejakým svätým. Môžeme si každý vybrať nejakého svojho svätého. Je veľa svätých, ku ktorým sa môžeme obrátiť. Napríklad ja som študent, ešte na základnej škole, a každé ráno, keď idem do školy, teraz sú prázdniny, teraz samozrejme nie, tak sa pomodlím k svätému Expeditovi. On je patrón študentov a za to sa aj tak dobre učím, mám dobré známky, pretože verím, že on mi pomôže. Môžete si nájsť na Google nejakú modlitbičku k nemu, alebo vám ju dám do popisku. Alebo svätý Jozef, on je patrón rodín, patrón pracujúcich, patrón starých ľudí, alebo aj patrón chorôb. Takisto aj svätý Karol Boromejský, patrón chorých ľudí. Takže kľudne si nájdite aspoň jedného svätého, ale hlavne nezabúdajte na Pána Ježiša a Pána Boha. Oni sú najdôležitejší, oni vám najviac pomôžu. Takže my s tým krížom ideme po ceste, a ak po tej ceste pôjdeme s niekým, s tým krížom, s Pánom Ježišom, napríklad, tak tá cesta bude kratšia, lebo ten kríž bude ľahší. Ale najkrajšie je na tom to, že na konci tej cesty nás čaká obrovská odmena, a to večný život, nebeské kráľovstvo. Ďakujem vám za dopozeranie tohto videa. Nezabudnite zaprieť samého seba, vziať svoj kríž a nasledovať Pána Ježiša. Ďakujem vám. Ahojte, s Pánom Bohom.